Pán Daňo. Vy akú reklamu by som mal? Viete, ako reklamu, aby som vám odpustil, pán Striško. Rastio, by som ti odpustil, keď môžem si dovoliť. My si netýkame, ale... Ja, ale šanto si týkaš. Keď budete vo vašich príspevkoch sa vyjadrovať na stranu médií, novinárov, slušne. Lebo, tak, jak my s vami, a ja nesom novinár, prečo ma neoznačíte novinár? Vtedy sa budem slušne, keď ma dáte novinár. Martin Daňo, ja vám s vami vždy slušne zaujím, slušne. Áno, a ja? Ale vy... vo vašich prezentáciách vulgarizmy smerom na prestitútu a tieto blbosti. No, vtedy prestanete byť, ak dodržiate novinárske pravidlá, budete dodržiavať. Citovať, uvádzať ma ako normálnym titulom. V prezidentskej kampani som bol novinár. Ústavný súd povedal, som novinár. A pre vás som prispievateľ. Inštitút stresného poriadku a naozaj obhajca Mariana Kočnera, alebo jeden z obhajcov Mariana Kočnera, teda určil dvoch novinárov a jedného internetového prispievateľa práve preto, lebo jeden z novinárov odmietol. Ja som tam bol taktiež, ja som taktiež povedal, že dôverníka nebudem robiť, že odideme z hlavného pojednávania ako verejnosť a ostala tam teda ešte jedna pani, ktorá tam bola prítomná. Keby ste neboli vulgárni, keby ste nefabulovali, nevymýšľali si a mali overené... Tak čo je vymysel z toho, že ste tu klamali, že nerobíte, že spíl si nespravíte rozhovor? Tak by ste to robili podľa mňa... Dobre, ospravedlnite sa Janošovi, že ste ho vykreslili jak na útočníka. Ja s panom Janošom kedykoľvek robím rozhovor, to nie je problém. Urobíte? Môžem mu zavolať? Pokojne môžem, ja mám jeho čísla. Normálne rehabilitačný rozhovor. Rehabilitačný. Že? A teraz si točíte smiešne video, predpokladám. Nie, že je oslobodený. Treba verejnosti povedať, že ten už dali obžalobu na Katrinca. Na vášho právnika už dali obžalobu. Ja mám právnika. Vy ste ho vykresľovali ako právneho zástupcu, pritom nie je právne vzdelanie, recidivista. Prekonanie manžela sama podala nedávno trestné oznámenie. Údajne si ale prokuratúra v Trenčine dáva na čas. Žena s dieťaťom sa bojí o svoj život a preto do poludnia jej právnik podal podnet priamo generálnemu prokurátorovi pre nebezpečné vyhrážanie, nátlak, vydieranie a týranie blízkej a zverenej osoby. Kdy mi hovoril, bude sa ti tu veľmi ťažko žiť, budeš tu mať ťažké. Keď bola jej dcéra v škole, ona musela odísť z bytu, celý deň trávila v aute. Toto bolo celú zimu v aute, smedná, hladná. V januári 2012 mu bola diagnostikovaná panická porucha. Chytil taký strašne veľký záchvat, volal pohotovosť, prišla sanitka k nám, užíval ťažké lieky. Mám z neho strach. Nemal rád ľudí, ktorí boli okolo pána premiéra Fica. Išli sme za ním s tým, že vlastne som ja ako stiahla trestné oznámenie a on sa tohto veľmi bál, lebo vlastne mal ísť do parlamentu, už to mal možno slúbené od pána premiéra, tak chcel sa očistiť a ešte podotýkam, povedal mi, ty si obyčajná predavačka, vtedy som robila predavačku, tebe to vadiť nebude, ale ja budem mať možnosť byť verejne činná osoba. Urob to pre mňa a sprav to. Povedz mu, že si to vymyslela všetko a tak, že to bol proste taký tlak na mňa. Ale aj vy ste právny zástupca, sa hovorí, poškodeného. Pripravte sa. Kolega sa ospravedlnil. Kolega váš je príklad. Pán, jak sa volá? Adamče. Adamče. No, tu je jediný redaktor, ktorý sa ospravedlnil. Vy ste robili reportáž, nie? O Katrincovi, že je právnik. Advokát Ivan Katrinec novinárom oznámil, že sa dostal k doteraz nezverejneným dokumentom, podľa ktorých skutočná príčina havárie bola zamlčaná. Problém mal hlavne pravý motor, a to podľa indikátora vibrácií motora, to je tento dole. Nie? Hej. Že hovorím, že vy ste jediný slušný novinár, čo priznal chybu, že ste boli zavedení do omilu, že Katrinec je právnik. Tak to tvrdil vtedy, no. Ako. Vidíte? Takže to. Lebo tu nielen vy ste boli tak zavedení, aj Markiza to robila to isté, lenže oni nepriznali chybu nikdy, viete. A to nebolo nič závažné. No. Tak vidíte, my vieme aj pochváliť novinárov. Anton Aramčík, Televízia JOJ. Ten je príklad, kde sa ospravedlnil. Pripravte, potom ma oslovte a budeme sa báť. Ale to idete tak s Košnerom. Z Janoša ste urobili zločinca, vrátil mandát. Urobili ste z neho zločinca a ukázalo sa, všetko je inak. A teraz ten zločinec je obžalovaný na peťke. Katrinca zadržala NAKA ešte v piatok ráno okolo 6. hodiny. Okrem neho v policajných putách skončili dve osoby. Ešte v piatok mala byť realizovaná zaisťovacia policajná akcia, kde došlo k zadržaniu viacerých osôb, aj obvineniu, myslím, že troch osôb, medzi ktorými mal by byť aj Ivan K.
Spolu s Katrincom je zadržaný aj ďalší muž z Topolčian a jedna žena. S ich zadržaním súviseli aj domovky v nitrianskom regióne. Súčasťou tej akcie boli aj nejaké prehliadky bytových respektíve nebytových priestorov. Podľa neoficiálnych informácií sú osoby zadržané a už aj obvinené v súvislosti s vyšetrovaním vydierania podnikateľa z Bratislavy. Malo by ísť o trestný čin vydierania. Právne hovoríte, my sme pánovi Janošovi dali priestor okamžite. Ale ste prišli IKOKRIM. Prišiel som tam. Vy ste boli prví, ja to vám dávam ako klobúk dole. Tam vyjadril sa. Odovzdal mandát. Mne to konfrontujete nejakými výkrikmi vašimi na moju adresu. Ale to je v poriadku. Ale veď, čo sme my si musíme podať ruky a povedete, Martin, budem vás uvádzať ako novinára, nebudem kradnúť vaše veci, budem vás uvádzať, že vy ste na niečo poukázali. Áno, dobre, jak slušne? Slušne správne. Dobre. Možno Vivien vám povie ako slušne. Ja sa začnem správať slušne, keď vy prestanete klamať a zavádzať verejnosť. Hej? Rastio. Ruka? Už nie, už aj ruka nie. Dobre. Dobre. Tak držte sa. Dovi. Toto je najkrajšie video dnešného dňa. Čo je? Zavolaj policiu. Presne za to. Čo si ty, s kým sa ty bavíš? S kým sa ty bavíš? Ale o čo ide? S kým sa ty bavíš? Ale o čo ide? S kým sa ty bavíš? Dokoľvek zavolaj policiu. Dokoľvek ty bež jebať? ...stýrania manželky a cely. Tento poslanec bol prvý v ére samostatného Slovenska, ktorý bol zatknutý a voči nemu bolo vznesené obvinenie. Tento prípad sa z roviny týrania dostáva do ekonomickej trestnej činnosti a keďže som zastupoval poškodenú v tejto veci, že tento dotyčný pán domov nosil finančné prostriedky z horno-nitrianských baní vo výške 300 miliónov a doma ich balil do alobalu, aby nezhoreli a takéto veci. Tú kauzu zrejme naši slovenskí priatelia poznajú.